Môžem odfotiť ešte? Môže Môžem. Sa to? Áno? Poď, poď. Poď, nahrávaj. Dobre, spustili sme nahrávanie. Priatelia, príjemný dobrý večer. A moje meno je Ina Semiglazová. Ja vás vítam na dnešnom webinári na prvom Bekazete Business Klub Zdravia tento rok. Som veľmi rada, že ste tu. Počkajte, dám speakers view, lebo potom nie je vidno tam, kde potom vyzerá prázdna obrazovka tí, ktorí nemajú zapnuté kamery. Ja vás vítam na tomto prvom tohtoročnom Business Klube Zdravia. A inak poviem, že oficiálne bol na požiadanie Mateja Kordiaka a Andrejky Sabolovej, ale keďže sme to zdieľali na Instagrame, keď je tady tak kopec ľudí sa mi ozvala, Inka, ty robíš webinár a my prídeme, tak nejak tak pri behu dňa ľudia sa pozývali, ale sľubujem vám, že začneme robiť naozaj pravidelne pre celý náš tým, aby ste to mohli využiť a pozývať vašich ľudí, pretože vidím, že je to tá potreba. Ja už som si myslela, že však máme toľko webinárov, Zoomov, nahratých, ale ľudia sa ozývajú, hovoria, že treba to vynoviť a tak ďalej. A naozaj je potreba, pretože nový rok, nová energia. Takže verím, že sa máte dobre. Verím, že zvládate tieto rôzne situácie na pozitíve a že v podstate sa tešíte zo života, pretože však slnečko svieti a tak ďalej a tak ďalej. A v podstate sa veľmi teším, že aj keď situácia je, aká je, nebudeme spomínať asi kaziť náladu, ale v podstate stále človek môže sa rozhodnúť, či bude obeťou tejto situácie alebo hľadať nové riešenie. Fantastické je, že my riešenie máme a dneska vám ho radi predstavíme. Čiže priatelia, ktorí ste tu prvý deň, prvýkrát, ja vás srdečne vítam. A ja som Ina Semiglazová, som človek, ktorý pred 4 rokmi, 28. januára, to budú 4 roky, a ktorý predstavil na Slovensko projekt Duolife, soft marketing, o ktorom sa dneska dozviete. A v podstate, keď sme toho štartovali, môj synček mal 7 týždňov. Ja som to brala iba ako zábavku popri materskej a nakoniec toho sa vyskytlo, že úžasný projekt, ktorý pomáha veľmi veľa ľuďom v rámci Čiech a Slovenska, celej Európy. Ale prečo práve spomínam Slovensko? Pretože my sme po obratovo momentálne druhá najsilnejšia krajina, hneď po krajine, odkiaľ samotný projekt pochádza, o tom vám poviem o chvíľočku. A verím tomu, že môžem sa akoby zaidentifikovať ako človek, ktorý vám naozaj povie aktuálne infošky, pretože bola som tu od štartu. Bola som to od času, kedy dokonca ani Zoom nebol. Používali sme Click Meeting, nemali sme slovenské prezentácie, žiadne materiály a tak ďalej, ale mali sme veľkú víziu a tá vízia sa začína naplňať, ale stále sme len na začiatku. A som si uvedomila jednu vec, že super, že sme odštartovali pred 4 rokmi, pretože teraz, keď je situácia taká, aká je, a ľudia hľadajú dve veci naviac. To je na prvom mieste zdravie, to asi budete súhlasiť, že nikoho nikdy tak nezaujímalo zdravie, ako práve teraz. A počujete dobre? Lebo niekto mi píše, že počujete dobre mňa? Áno. Áno, počujeme. Dobre, super, super, super. Takže teraz dve veci zaujímajú asi ľudí úplne najviac. A to sú dve veci. To je zdravie na prvom mieste, pretože každý chce byť zdravý a chce by jeho rodinní príslušníci boli zdraví, ale hneď potom na druhom mieste je, OK, ako to zvládnuť, ako prežiť, ako finančne to zvládnuť, ako môcť zabezpečiť prácu, oddelenú prácu z domu. A povedzme si na rovinu, nevyzerá to tak, že by sme sa hneď teraz vrátili do normálnu a pravdepodobne, aj keď to všetko skončí, takým sa ekonomika vráti do normálu, bude to chvíľočku trvať, nebude to len takto, že ups, sme sa ráno zobudili, dali si dole rúška, vyšli do ulic, naše podnikanie, obchody sa otvorili a naraz všetko je super. Bude to trvať nejaký čas, pretože nielen na zdravie ľudí, ale na ekonomiku ľudí táto celá situácia mala obrovský a má obrovský dosah. A jednoducho ja sa teším, že práve v roku 2020, kedy veľmi veľa podnikov sa zatváralo, podnikanie sa zatvárali, malí a strední podnikatelia zatvárali prevádzky, tak práve v tom čase my v našej firme Duolife sme zaznamenali rast 60%.
Je to šialenstvo, nepreháňam to. Ten plán pôvodne nebol až taký veľký, že toľko bude naraz v roku 2020 a naozaj bol. A práve preto som veľmi rada, že vám môžem dnešný projekt predstaviť, vlastne túto firmu predstaviť a zošerujem obrazovku. Vy mi len potom tak odkývajte, že či je vidno obrazovku zošerovanú. A máme vraj nejaké ľudí ešte v tvárni, vieš to pozrieť, prosím? A áno, stále keď prichádzajú, tak ja ich pripínam, lebo oni mi stále blikajú, že sú tu, máme tam, tak, ja ich stále... Keď vám píšu super, ale ja ich tu, no už by mali vchádzať. Tak budú vedieť, čo mám chodiť na čas. Ha, ha, ha. Srandujem. Vidíme všetko. Vidíme obrazovku? Áno. Dobre, super, perfektne. Áno. Ste úžasné publikum. Počúvate, napíšte mi ešte v čate, aké tu vlastne, odkiaľ ste? Ja sa práve nachádzam v Limbachu, to je dedinka pri Pezinku, blízko pri Bratislave. Predtým som bola x rokov v Bratislave, ale sme utiekli práve od tejto situácii medzi do lesa a tak ďalej. Si idem pozrieť čat, že odkiaľ ste, priateľe, som veľmi zvedavá, idem čítať Topolčianky, ráno na Topľu, Kežmarok, Čečejovce, Košice okolie. Čečejovce poznám, som v Košiciach bývala, Humenné, Nitra, Vancouver. Prosím, to fakt? Wow. Humenné, Davidov, Ľudanice. To som teraz akože odpadla, že Vancouver, Kanada. Zlaté Moravce, Bardejov, Vranov, Baladice, okres Zlaté Moravce. Počujete, sme to celé Slovensko. Vidíte? Vôbec sa nikto nemôže povedať, že tento biznis sa rozbieha lepšie na západe alebo na východe. Nemecko, Schmalkalden, to ani prečítať neviem. Vánovce nad Bebravou. Priatelia, krásny príklad z praxe. Náš biznis je medzinárodný a je globálny. Vidíte, všetko, čo vám budem rozprávať, práve môžete mať pravý dôkaz, že sa práve deje v praxe. Ľudia na celom svete potrebujú zdravie, ľudia na celom svete potrebujú prácu, buď extra zárobok, alebo reálne prácu a zárobok online. A mne práve teraz, keďže som si pozrela čat, tak odpalilo obrazovku, čiže ešte raz ju, počkajte, viete, keď žena nemá technickú podporu, tak takto sa to tu deje. Už by to malo ísť, vyskúšame, ide? Ide, super. Takže priatelia, vítajte na prezentácii spoločnosti Duolife, na prezentácii spoločnosti, ktorá podniká v sfére soft marketingu. Čo je našou víziou, je človek v centre. Asi ste si všimli, že teraz tým, čo sa deje, tak v podstate veľakrát z ľudí sa staví také čísla, kedy ich proste len tak dali im výpoveď a tak ďalej. A my naozaj človeka nepovažujeme za číslo, považujeme, že potreby človeka sú veľmi dôležité. A naozaj využívame na naše podnikanie moderné trendy. Moderným trendom, jeden z najväčších trendov je zdravie, to asi netreba. A netreba práve v dnešnej dobe nejakým spôsobom zvlášť komunikovať. A plus snažíme sa ísť naozaj trendami, čo človek, moderný človek potrebuje. A či potrebuje pracovať online, či potrebuje pracovať offline. A keď sa hlbšie pozriete v budúcnosti na naše podnikanie, tak nájdete tu prepojené riešenie. Čiže z rôznych typov podnikania sú vyťahnuté akoby také veci, ktoré fungujú, prepojené do nejakého takého krásneho zliepenca, ktorý vytvára to, čo vlastne moderný človek potrebuje. Čiže sú tu prvky aj sieťového biznisu, aj franchízy, aj podnikanie, aj dokonca vám ukážem zamestnanecký benefit, čiže nie sme štandardná firma sieťového biznisu alebo MLM, i keď ja takéto podnikanie v referenčnom biznisu považujem za absolútne top. My sme taký upgrade MLM, čiže zoberte si taký, že je telefón a je potom upgrade telefón a tá najlepšia predávajúca značka. Tak asi takto nejako fungujeme my. Čiže soft marketing je náš taký názov, ktorý sme si vymysleli, vytvorili a vychádza z toho, že soft marketing. Všetci poznajú, marketovať, predávať, áno, treba, ale robiť to násilnou formou alebo robiť to formou takou jemnou, kedy zistíme potreby zákazníka. Čo je našou víziou? Našou víziou je spraviť 8 miliárd ľudí šťastnými.
Nehovorím, že to budú všetky 8 miliárd, ale vieme, že každý človek túži po jednom byť šťastný. A pre každého to šťastie znamená niečo iné. Netreba ľudí dávať do škatulky. Hľadáme spôsoby, ako keď niekto chce cestovať, alebo niekto chce zarábať, alebo niekto chce pomáhať iným, alebo niekto chce mať rodinu, priateľov. Hľadáme tie potreby šťastia a snažíme sa pomôcť ich dosahovať aj prostredníctvom nášho projektu. Ale vieme jednu vec, že zdravý človek má veľmi veľa snov, ale človek, ktorý nemá zdravie, má len jeden sen, byť zdravý. Čiže všetky túžby o šťastí sa rozplynú, pokiaľ zdravie chýba. A pokiaľ sme zdraví, tak naozaj môžeme si začať snívať a plniť naše sny. V dnešnej dobe ale nás naozaj privítajú veľmi veľa nástrah, ktoré naše zdravie nejakým spôsobom ovplyvňujú. Nebudem to dlho rozpisovať, sme uvedomili ľudia, verím, ktorí sme tu a nebudem to veľmi veľa obkecávať, ale naozaj nesprávna životospráva, chemické potraviny, každodenný stres, neúplne OK životné prostredie, samozrejme parazity a infekcie, ktoré nás ovplyvňujú každý deň, to sú dôvody, ktoré nejakým spôsobom naše zdravie jednoducho znižujú, imunitu znižujú, naše zdravie znižujú. Nehovoriac o tom, že veľmi veľa ľudí si myslí, že my sa vyvíjame len počas toho, kým sme deti. Ale pravdou je, že naše najstaršie bunky, okrem nervových buniek, majú iba 7 rokov. Čiže keď sa pozrieme na takého 70-ročného človeka, to on akoby sa rozložil a znovu poskladal 7-krát. Áno? A samozrejme, ako keď máme maketu domu alebo plán domu, a aby sme z neho vybudovali dom, potrebujeme nejaký stavebný materiál, tak aj my ľudia síce sa narodíme s nejakým genofondom, ale keďže naše bunky sa neustále zanikajú, vznikajú, my potrebujeme nejaký stavebný materiál pre tie naše bunky, ktoré sú v podobe vitamínov, minerálov, aminokyselín, omega a rôznych iných látok. Tých látok je až 90 každý boží deň. Čím kvalitnejší stavebný materiál, tým sme kvalitnejší človek. Lepšie sa nám chodí, lepšie sa nám beha, lepšie sa cítime, máme viac energie na prácu, na naše rodiny, na naše sny a tak ďalej. Čím menej kvalitný ten stavebný materiál, samozrejme sme chorľaví, sme unavení, máme málo energie. Prečo potrebujeme o tom teraz povedať? Pretože naši prarodičia nepotrebovali o tom vedieť, pretože zelenina, ovocie, meso, čokoľvek, čo konzumovali, obsahovalo úplne obilniny, obsahovali úplne iné výživové hodnoty. V dnešnej dobe, tým, že sa potraviny nepestujú, ale vyrábajú, vieme o tom, že áno, že sa doplňa pôda rôznymi vecami, aby tie rastliny rýchlejšie rástli. Ovocie zelenina sú geneticky modifikované, aby nakrmili čo väčšie populáciu ľudí a tak ďalej. Živočichy, keď sa už neobhospodárajú v málom, kedy tam rodina si vychovala svinku, áno, sa o ňu starala celý život, slúžila tej svinke, potom tá svinka náspäť slúžila tej rodine v podobe mäska. Tak teraz je to proste absolútne, aby to rýchlo vyrastlo, napchajú to antibiotikmi, hormóny a tým všetkým a to my potom konzumujeme, pretože si to kupujeme v veľkých reťazcoch. Takže hovoriť o kvalite potravín, ktorá teraz je už asi, vieme, že není úplne že košer. Pokiaľ samozrejme si to všetko nedopestujete alebo nekupujete v nejakých bioobchodoch, ale nakupovať v bioobchodoch je naozaj v dnešnej dobe obrovský luxus a nie každý si to reálne môže dovoliť. Čo sa vlastne spôsobilo tým, že akým spôsobom vlastne sa začali potraviny nepestovať, ale vyrábať, spôsobilo vlastne to, že v 60. rokoch minulého storočia relatívny malý počet, iba 37% zomieralo na civilizačné ochorenie, čiže obehová sústava, infarkty onkologicky. Aktuálne je to 74%. Čiže keď si to pozriete, sú to naozaj hrozné čísla, dokonca oveľa väčšie ako to, o ktorých teda hovorí dnešná pandémia. 7,5 ľudí z 10 zomrú na onkologické alebo srdcovo-cievne ochorenie. 7,5 ľudí z 10. To sú šialené čísla a väčšina ľudí sa nedožije staroby. A to sú naozaj reálne,
reálne akoby čísla, o ktorých hovorí WHOčka. Čiže vidíme tu priamu úmeru toho, že čím vlastne klesá výživa v potravinách alebo hodnoty, výživové hodnoty, tak tým stúpa úmrtnosť. Takže my v našich projektoch hovoríme naozaj o takom zdravom životnom štýle, o také stratégie 5S, o správnej životosprave, o potrebe pohybu, o práce s mysľou, o detoxe a o správnej suplementácii. Pretože keď vieme, že potraviny už neobsahujú to, čo by mali, tak je dôležité sa správne suplementovať, aby sme doplnili tie zložky. Ale ako vo farmapriemysle, tak aj v priemysle doplnkov výživy je veľmi veľa rôznorodých produktov, ktoré sú zdraviu škodlivé a zdraviu prospešné. A našou úlohou v našom projekte je vzdelávať ľudí tak, aby si vedeli nájsť tie správne, kvalitné, prírodné, nechemické doplnky výživy. A preto v spolupráci s konferenciou a sociálnou kampaňou World Healthy Living Foundation organizujeme konferencie zdravia. V súčasnosti prebiehajú online, v minulosti prebiehali offline. A máme kopec zaujímavých nahrávok. Opýtajte sa ľudí, ktorí vás pozvali. Máme taký super online systém BHS a veľmi radi vám pozdieľajú konferencie zdravia rôznych odborníkov, lekárov, našich ambasadorov zdravia a tak ďalej. Naozaj tam budete môcť vidieť veľmi veľké množstvo zaujímavých informácií v oblasti zdravia, ktoré sa ani nevždy týkajú našich produktov, ale celkovo, ako sa starať o svoje zdravie preventívne. A dneska vám predstavím teda firmu Dualife, pretože ste tu na prezentácie našej spoločnosti. A centrálu vo Vietkoviciach, takto vyzerá office. A máme dve továrne, jednu na výrobu doplnkov výživy, druhú na výrobu kozmetiky organickej. Tu sme si prikúpili pred rokom. A v podstate, prečo hovorím o výrobe, o vlastnej výrobe a o vlastnej výskumnej platforme, práve preto, pretože je veľmi dôležité, že keď pre vás, keď niečo už vy chcete ponúkať, nevyrábajú tretie strany, ale vy si to vyrábate sám, tak práve preto viete zodpovedať za kvalitu produktov a viete zodpovedať aj za to, čo tam vlastne dávate, aké zložky jednotlivé. To sú majitelia spoločnosti, úžasní páni, Norbert Janeček, Lukáš Godin, Piotr Paciga, Bartoš Kulikovský, osobne ich poznám, sú to skvelí ľudia, neviem sa dočkať, kedy otvoria nám hranici a budeme môcť ísť na nejaký event do Poľska, aby ste ich mohli osobne spoznať, pretože moje presvedčenie je, že ryba vždy smrdí od hlavy a môžete byť akýkoľvek skvelý podnikateľ, mať akýkoľvek zámer, ale pokiaľ vedenie firmy nemá ten zámer spoločný s vami, tak jednoducho to fungovať nebude. A práve preto som šťastná, že v podstate poznám týchto pánov a viem, aký majú globálny zámer pre tento svet, globálny zámer pre ľudí, ako naozaj žijú týmto projektom a viem, že nevymyslia nič, čo by svetu mohlo škodiť. A to, že svetu to nebude škodiť a bude len prosperovať, hovorí naša vedecká rada na čele s doktorom Piotrom Kardašom. Piotr Kardaš je vedec, je biológ, ktorý viac ako 50 rokov má, viac ako 70. A viac ako 50 rokov pracuje v téme fitoremediácia, čínska medicína, špirovanie čínskou medicínou, ajurvedou, precestoval celý svet, verí, že všetko, čo potrebujeme pre naše zdravie, je v prírode. A zhodou okolností, včera jedna moja kolegynka dala takú zaujímavú reflexiu, ktorú som si zapamätala, tak vám ju chcem dneska povedať. Ona povedala, viete, ja keď som rozmýšľala, že čísť do Dualife, ja som nevedela, ale potom som sa dozvedela, že doktor Piotr Kardaš je zároveň aj včelár a zároveň môj muž je včelár. A včely sú tak dôležité a ja viem, že žiaden včelár na svete by nerobil nič iné, to, čo by poškodzovalo prírode, pretože práve včelári vedia, že pokiaľ by neboli včely, tak jednoducho ani ľudia tu nie sú. Takže keď som sa dozvedela, že Piotr Kardaš je vášnivý včelár, som sa dozvedela, že naozaj to musí byť fantastická firma, úžasné produkty. Ja som si to začala študovať a naozaj malo to svoju odozvu. To je normálne nová informácia pre mňa ozovčera. Ja som naozaj netušila, že doktor Kardaš je včelár, jeho stále som brala ako vedca, ktorý má milión článkov v BBC a proste pre rôzne
pre rôzne naozaj spoločnosti vystupoval, dokonca aj v slovenskej televízii, kde rozprával o prírodných doplnkoch výživy. Ale takýto feedback som ešte nedostala, že proste idem do spolupráce, pretože Piotr Kardáš je včelár. Takže keď ste tu niekto vášnivý včelári, tak asi vás to tiež ovplyvní informačne. Takže naše produkty. Nebudem dneska ani rozprávať o všetkých, pretože naozaj už ich je toľko, že keby som robila prednášku na produkty, sme tu do polnoci, ale chcem, aby ste tak si nejak uvedomili, že čo je vlastne také naše gro, náš taký zlatý štandard, čo sa nepúšťame, a to je zásada, že všetky naše produkty sú bez konzervačných látok, že všetky ingrediencie do našich produktov sú bez GMO, že všetky tekuté produkty sú balené v sklenenom balení, keďže vieme, že tekutina je naozaj taká živá hmota, keď ju dáš do plastu, ona zo seba stiahne ten bordel, plast je z ropy. Čiže čokoľvek dobre dáte tekuté do plastu, jednoducho to sa zniží kvalita veľmi, veľmi, veľmi. Čiže dbajte na to, že keď si kupujete juicy alebo nejaké iné tekutiny, alebo šťavy, alebo čokoľvek, nech je to naozaj v skle, pretože plast... Ako je možné udržať naše produkty bez konzervantov? To je metóda paskalizácie, tá je dogooglovateľná. Vysoký tlak, nízke teploty, a zabranenie tvorby patogénov a jednoducho produkty sa môžu pod vysokým tlakom naozaj 24 mesiacov byť bez konzervantov, čo je taktiež veľmi dôležité a pre mňa je také kľúčové komplexnosť látok, že látky ako sú v prírode, tak sú aj v našich produktoch. Jednoducho nie je to nejaký chemický zlepenec. Sme jediná firma v Európe, ktorá má certifikát Clean Label. Čo to znamená? Je znamená, že všetko, čo nájdete na produktoch, nájdete aj v letačiku. A jednoducho tento certifikát sa dá získať za veľmi nízky poplatok, ale musíte naozaj deklarovať, že všetko, čo máte na produktu, máte aj pre vlastnom produkte. Retorická otázka. Prečo, keď je tak cenovo dostupný, ho nemajú viaceré firmy a sme jediná firma v Európe, jediná firma doplnkov výživy, ktorá ho má? Taktiež mám rôzne iné certifikáty, tie sú dohľadateľné na stránke, čiže nebudem vás tým zaťažovať. Kvalita, čistota, bez GMO, zelený certifikát, na ktorý sa čaká viac ako 5 rokov a tak ďalej, dokonca certifikát na možnosti predaje v Amerike. Ako vieme, v Amerike je veľmi uzavretá pre európske firmy, takže aby tam získať certifikát, naozaj musia uznať, že ste fakt dobrí, pretože jednoducho vám ten certifikát jednoducho nedajú. Takže... veľmi veľa ocenení. Všetko, čo sa dá v rámci Európy možno získať, ideme si po tým a získavame to, aby sme týmto deklarovali a potvrdili kvalitu našich výrobkov. Takto vyzerá už momentálne celá paleta. Poviem vám pravdu, že keď som prišla ja do firmy, tak z tých fľaštičiek bola polovica a tie vlastne takéto tu, že crunchy vôbec neboli, to boli, neboli všetky, tá kozmetika hore organická nebola vôbec a neboli, proste skoro nič nebolo, akoby bolo tak, že štvrtina toho, čo teraz vidíte, takže produktová prezentácia mi trvala spraviť pol hodinku, teraz by som to bola do polnoci, takže to veľmi skrátim. Poviem vám, čo vlastne máme? Máme tekutú formu produktov na doplnenie. Máme zdravé snacky a zdravé raňajky, práve aby sme podporili naše včeličky, je tam prírodný med, žiaden cukor a tak ďalej, žiadne konzervanty. Máme tobolkové produkty, ktoré už dneska sú vegánske, v minulosti bola tobolka urobená z hovädzej želatiny, dneska už sú vegánske z chlorofilínu, čo veľmi veľa ľudí, hlavne v dnešnej dobe vegetariánov, vegánov veľmi k tomu inklinuje. Máme produkty, ktoré majú klinickú formu, čiže majú klinické štúdie. A najnovšie posledný rok, keď tam vidíte tú hornú takú radu, to je všetko organická kozmetika, dokonca teraz už je aj viac, ale naši grafici nestihajú updatovať prezentácie, pretože za posledný mesiac a pol sa nám pridal ešte produkty, akoby, ako by som to dala, že fitness, shakey, fitness,
šialenstvo. Pozrite sa na našej stránke oficiálnej a taktiež sa pridali ešte krémy značka Lazizal. To je taká pre staršiu pokožku, krémy na tvár, tobolky, na vylepšenie vrások a tak ďalej. Inak, že by ste, akoby dámy, páni, mám 38 a nemám botox, takže... Takže naše produkty fakt fungujú. A máme úžasnú kozmetiku pre mladšiu pleť, práve ktorá dopĺňa tú radu Aloes. Takže priatelia, naozaj máme plnú paletu, aby sme podporili potreby každého jedného človeka. Ja naozaj prebehnem ich po jednej veci, viac tým produktom nepoviem, že by ste mali predstavu, o čo tu ide. Produkty deň-noc majú za sebou štúdiu, ktoré majú Nobelové ceny. Energia na deň, regenerácia na noc. Vitamín C jediné tekuté C-čko komplexné na svete. Chlorofil, mám ho aj tu, tekutá energia, teraz po sviatkoch povinný detox. Maminky, ktoré dojčíte, zlepšuje, není to čistý chlorofil, to je s vodou. Jo, tak si popijam celý deň. A chlorofil zlepšuje laktáciu, športovci dodáva energiu, okysličuje organizmus, detoxikuje. To je normálne, to je taký zázračný deodorant. A naozaj, keď si začnete konzumovať chlorofil, môžete vyhodiť chemické deodoranty zo svojho kozmetického kufrička a tak ďalej. Aloes asi netreba predstavovať, opäť naše v skle, poznáme zdroje, je komplexné, v produktoch je 100% produktu. Kolagén je jeden z najobľúbenejších produktov, veľmi veľa kolagénov na trhu, vtedy keď sme prišli s našim, kolagény žiadne neboli, toto kolagén je komplexný, je rybací, je prírodný, výborne chutí, zloženie si prečítate. Už vieme, na čo kolagén všetko pôsobí. Keratín, jediný na svete tekutý keratín na konzumáciu. Chutí fantasticky. A ženy nám posielajú šialenstvo fotky, že hej, ostriham sa, pijem keratín, za 3 mesiace výsledky. Má klinické štúdie. My Blood, to je taký produkt asi úplne, že na všetko. 80% Slovákov je chudokrvných, takže 80% Slovákov by potrebovalo tento produkt na doplnenie železa, bečka, všetkého. Výborný, keď plánujete tehotenstvo, výborný pre deti, výborný, keď máte starých prarodičov. Naozaj to komplexný produkt, doplňujem na všetko, fantasticky pre športovcov, športovci na ňo nedajú dopustiť a tak ďalej. Taktiež zloženie na stránke. A náš olej úžasný, ktorý je z 13 zastudená lisovaných olejov. Kompletné omega 3, 6, 9 v správnom pomere plus vegánsky vitamín D. Všetci vieme, mnohí ľudia už vedia, že Dčko potrebujú, ale mnohí ho odmietajú užívať, lebo tam je strešte pečenie, tam je ešte z niečoho a ja som vegán, na koho budem užívať. V našom podnebnom pásme je malo slnka, v našom podnebnom pásme malo konzumujeme ryby, Dčko, omegy potrebujeme, tuto celé nájdete a chuti super. Môj malý štvoročný syn od svojich 2,5 roka denne čajová lyžička musí byť, nebýva chorý vôbec. A keď ideme k deťom, detský produkt, máme tu veľmi veľa mamičiek, ten produkt je veľmi obľúbený, zase prírodný produkt pre deti od 0 rokov, odkedy začnú s príkrmami. Pomáha budovať imunitu, má v sebe prírodný zinok, kopec C-čka, kopec iných antioxidantov. Kto ho začína užívať, normálne mamičky mi volajú, počúvaj, však moje dieťa bolo v kuse chore, teraz dávam druhý mesiac, neviem, čo sa deje, chodí do škôlky, nemá sopel a tak ďalej, beha po vonku, nemá sopel, vyskúšať. Deťom chutí fantasticky a máme s ním fantastické výsledky a dokonca bábetka, deti, ktoré majú problém s vylučovaním a veľa mamiček to vníma, samozrejme, lebo brúško bolí, plače a tak ďalej, tak toto to krásne spúšťa. Jeden z najnovších našich produktov Pro Immuno, práve na rôzne infekcie respiračného alebo pľúcne respiračné, čiže takto banálne môžeme povedať prevencia proti covidu. Už keď máte covid, tak tiež super vám to zašlape. Prečítajte si na našich stránkach referencie, máme tam už kopec referencií ľudí, ktorým boli diagnostikovaní covid a tak ďalej, ktorí konzumovali, máme skvelé výsledky. Prostik, pohybový aparát, taktiež ľudia, ktorí bežne športujú alebo majú nejaké akoby koleno, chrbát, čokoľvek a plus športovci, Borelis Pro, taktiež prírodné antibiotikum, akékoľvek,
infekčné ochorenie plus prevencia a aj podpora pri liečení boreliózy. Proselect čistí pečeň, to si myslím, že po sviatkoch potrebuje 99% Slovákov. Takže taktiež podpora imunity, očišťuje krv, čistí pečeň, prevencia proti onkologickým ochoreniam a dokonca poviem vám akoby také tajomstvo, že aj veľa ľudí s onkologickými ochoreniami máme skvelé výsledky a keďže oficiálne nemôžeme rozprávať o tom, že naše produkty liečia, tak vám to ani nehovorím, no hovorím, že veľmi dobre podporujú pri akomkoľvek liečebnom procese aj pri takých náročných, ako sú onkologické ochorenie. Vitamín C s proselektom, prokardiol, srdiečko, promigrén, akékoľvek bolesti, či už menštruačné, migrény a tak ďalej, prorelaxin, to myslím si, že potrebujú teraz komplet celý svet, pretože všetci sú v neustalom strese. Čo bude, ako bude, bude mať prácu, nebude mať prácu, vypustia ma s rúškom, nevypustia, zoženiem test, nezoženiem. Takže harmonizovať nervovú sústavu potrebujeme dur všetci. Proslimer podpora pri spaľovaní tukov, teraz tiež po Vianococh, myslím, že aktuálna téma. Prodeacid, veľmi ho mám rada, pretože harmonizuje pH v tele. A naozaj my sme 90% ľudí sme prekyslení z čohokoľvek, z Wi-Fi, z toho sa, že sedíme pri počítači, zo stresu, nedostatok tekutín, nesprávna životospráva a tak ďalej, organizm máme prekyslený. Potrebujeme harmonizovať pH a práve preto tu je prodeacid. Taktiež akékoľvek, viete, bolesti brucha, ťažkosti a tak ďalej, funguje fantasticky v kombinácii s chlorofilom. A taktiež, keď niekto chce chudnúť, odporúčam najprv takú deci, takú kúru, že chlorofil, prodeacid a potom začať s nejakými inými vecami, pretože v prvom rade sa potrebujeme odchysliť. A dámy, chcem vám povedať, veľa žien nevie, ale celulitida je prekyslený organizmus, takže aj na toto pôsobí veľmi dobre. Procholterol, cholesterol harmonizácia, prošuger a vlastne harmonizácia cukru v krvi, jednotka, dvojka, cukrovkári, máme skvelé výsledky, dokonca máme v rodine. Moja teta, bo mal nabeh na cukrovku, užívala chlorofil s prošugrom 3 mesiace, mala fantastické výsledky, nemusela sa začať píchať inzulín. Prooptikal má klinické štúdie na zlepšenie zraku a pre všetkých nás, ktorí sme non-stop počítači, v telefóne pracujeme online, must have, absolútny must have. A zdravé raňajky bez chémie, bez cukru, bez konzervantov. A zdravý snack, taktiež bez chémie, bez cukru, bez konzervantov, výťažok, nejaké percento z toho ide na vybudovanie lokálnych úľov. A pokiaľ by ste, že OK, produkty sú super, ale čo s tým, tak máme tu skvelé balíky, ktoré na jednotlivé témy vám dopomôžu si vyskladať správne produkty na ten daný produkt. A v týchto 13 balíkoch sú zahrnutých okrem momentálnej situácie covidovej asi najväčšie také výzvy, ktoré ľudia majú so zdravím. A taktiež som spomínala, máme parádnu už vytvorenú kozmetickú sádu, tie fialové sú na vlasy, šampón, kondicionér, máska, máme tu aj pastu dennoc, tiež máme, vieme, že inak funguje naše, akoby iné potreby majú naše zuby alebo naša ústna dutina ráno a večer a úžasný krém na ruky, dokonca máme taký relatívne nový produkt, keď vznikla táto pandemická situácia, antibakteriálny gel, ktorý je s eterickými olejmi a nevysušuje naše ruky. Máme úžasnú kozmetickú radu, a mydlo na ruky, a šampón, a sprchový gel a teraz dokonca krémy na deň a na noc záloje. A dámy, každému odporúčam si objednať aspoň vzorky kolagénového masla a toho cukrového peelingu chlorofilového. A sľubujem vás, že keď nebudete sa chcieť zjesť vy sami, tak mi kľudne zavolajte a ja vám vrátim peniaze. Pretože tak úžasná pleť po týchto produktoch je, že mega. OK, či sú naše produkty dobre? O tom hovoria až profesionálni športovci. Asi viete, že športovci profesionálni žijú zo športu. A keby do seba dali niečo, čo im uškodí, prídu o svoje kšefty, čo ich živí. Nemôžu si to dovoliť. Takže jednoducho potrebujú kvalitné veci a teším sa, že našimi
partnermi je Poľský lyžiarsky zväz, Baník Ostrava. A svojho času boli Jemeška Žilina, kým sa nerozpadli a užívali naše produkty. Máme Inter Bratislava, čo sú basketbalisti Slovenska, kopec iných športovcov, majstrov sveta. Naozaj je toho veľmi veľa. A taktiež našimi oficiálnymi partnermi, ktorí v svojich salónoch predstavujú svoje produkty, sú Mercedes-Benz, Jaguar a BMWčko. Otázka taká retorická. Mohli by si dovoliť také európske alebo svetové značky ako Jaguar, BMW, Mercedes pokašľať svoje meno tým, že budú ponúkať produkty, ktoré sú nízkej kvality? Asi nie. A takto to vyzerá v salónoch napríklad Jaguara a Mercedesa. Keď si pôjdete po svoje prvé Mercedes autička do Krakova, pretože tam my zo Slovenska si odoberáme auta v Poľsku, v Krakove alebo v Bielske Biale, keď si ideme po BMWčka, pretože my máme firemné autička BMW, Mercedes v rámci Slovenska, v Poľsku sú aj Jaguare. Pracujeme na tom, že by boli aj na Slovensku, vidíme, čo to bude. Tak vlastne prijete si po auto, privítá vás akoby obchodiak Mercedesu, povie po auto ste si prišli, prijete si podpísať akobyže kontrakt a tam sú všade vystavené fľaštičky, takže za každým, keď som tam, tak robím aj fotky, naozaj ukazujem lajfky, že priatelia, to naozaj nie je sranda, tam naozaj je. Takže, a teraz priatelia, už sme si povedali, filozofia našej firmy, pomôcť ľuďom v tých ťažkých situáciách prežiť a dokonca sa vyšvinúť na lepší level. Či sa nám to darí, darí, lebo naše obraty za posledný rok, za rok 2020, keď väčšina firiem krachuje, alebo odchádza z trhu, vyrastli o 60%. Na základe čoho to robíme, na to, že edukujeme ľudí v oblasti zdravia a ponúkame im sa starať o svoje zdravie pomocou organických produktov. Ale ja nie som tu, aby som vám predávala. Bacha, ja nie som tu, aby som vám nič predávala. Ja nechcem nič predávať. Ja chcem, aby ste si sami uvedomili, že kde sa nachádzajú, si povedali, že wow, že čo. Ja som tu od toho, aby som vám pomohla zarábať, aby som vám pomohla ukázať možnosti, ako môžete si plniť sny. Ja neviem, či to budú finančné možnosti pre vás. Možno vašim dôležitým cieľom je pomáhať ľuďom, možno vašim dôležitým cieľom je to, že by vaše deti boli zdravé. A to vám úplne stačí, aby ste mali produkty gratis. Ale ja vám chcem povedať, môžete tu naozaj a zarábať. Hovorím to z pozície človeka, ktorý je vo firme 4 roky, ktorý má v týme viac ako 6 tisíc ľudí, ktorého v týme ľudia zarábajú od 200 do 10 tisíc eur. A viem, že sa to jednoducho dá. A viem, mám k tomu pomôcť a ja viem, že my len teraz štartujeme a rastieme. Takže poďme sa pozrieť na to. Neviem, či ste tu na to, aby ste sa dozvedeli, či sa dá tu aj zarábať, ale už keď ste tu, dajte si ešte 20-19 minút času a pozrieme sa na to, čo vlastne sa tu vlastne deje a aké sú tu finančné možnosti. Že sa môžete s nami spolu vzdelávať, vytvárať uvedomelú spoločnosť, využívať možnosti sa v marketingu. A čo ešte teda? Takže priatelia, čo sme my? Nie sme distribútori, nie sme obchodiaci, nie sme podomoví predajcovia, sme všetci členovia klubu. Ja sa pozriem, lebo niekomu sa zapiel mikrofón, tak ho skúsim vypnúť. Alebo niekto, kto by zistil, a vlastička sa nám zapla. Nevadí. My ju zamutujeme. Takže, priatelia, a my sme všetci členovia klubu. Členovia klubu, ktorí majú absolútne rovnaké podmienky. V prvom rade získavať produkty pre seba gratis a potom čerpať z iných benefitov. Čo vy vlastne robíte? Vy nepredávate produkty, vy ponúkate možnosti a benefity členstva v klube. Ale zároveň sme jediná firma v rámci Slovenska a Európy, ktorá sa zaoberá referenčným biznisom, nazvete to kľudne aj network marketing, ktorá má produkty certifikované aj na maloobchodný predaj. Čo to znamená? Že vlastní členovia klubu môžu byť niekto ako ja, mamička na materskej, alebo váš kamarát z práce, alebo váš spolužiak zo školy, ale zároveň to môžu byť aj SROčky, ako fitness a spa, ako lekárne, ako bioobchody, ktorí teraz hľadajú organickú výživu, aby rozšíriť svoje portfólio. Čiže fantázie sa medze nekladú a môžete oficiálne ponúkať tieto produkty. Asi fitnesská spáčka teraz nebudú takým grom, ale jednoznačne bioobchody, biolekárne, všetky kaderničky a kozmetičky, ktoré momentálne prichádzajú k svojej kšefty a vy je môžete ponúknuť extra zárobok, maséri, fyzioterapeuti a tak ďalej, budú vám veľmi, veľmi vďační.
čo sa to vlastne deje ako členovia klubu, môžete vlastne využívať ako prvý benefit, a to zľavy členstva v klube 30 až 45%. Pokiaľ nechcete byť členom klubu, nemusíte, môžete byť len zákazníkom a kupovať si produkty za 100% cenu, alebo môžete ako preferovaný zákazník ich kupovať trošku menšou zľavou. Ale ja každého každého motivujem, aby sa stal členom klubu, pretože mne záleží na tom, aby mal čo najväčšie výhody a benefity. A veľmi v krátkosti, aký je rozdiel medzi cenami klubovými a cenami maloobchodnými, vidíte tu. Momentálne nie sú pre vás akoby relevantné, ale chcem, by ste videli rozdiel medzi tým zeleným stĺpčekom a tým prvým maloobchodnou cenou. Všetky sú ceny dostupné na našom webe a veľmi rádi vám ich pošlu ľudia, ktorí vás sem pozvali, pretože majú dostup k týmto všetkým informáciám. Takže takto vyzerajú asi ceny. A teraz, priatelia, môžete mať auto, môžete zarábať, môžete sa starať o svoje zdravie, môžete sa učiť, môžete pomáhať iným, môžete pracovať z domu. Čo všetko preto treba spraviť? Veľmi maličko, a to jedenkrát si nakúpiť pre seba, aby ste si vôbec produkty otestovali, lebo ako môžem ponúkať niečo, čo sám nepoznám. Môžete nakúpiť ako klient, môžete nakúpiť ako biznis, môžete nakúpiť ako biznis, ktorý chce ísť veľmi rýchlo a intenzívne. Aby ste vedeli medzi tým rozdiel, poproste vašich priateľov, ktorí vás sem pozvali, nech vám z nášho BHS systému pošlu videjka krok číslo 1 a krok číslo 2. Oni presne budú vedieť. A počas kroku číslo 1 a kroku číslo 2 pochopíte, akú úroveň by ste si mali zobrať a koľko produktov objednať, aby to bolo pre vás to správne riešenie. Pretože ja neviem, čo je pre vás to správne riešenie, to musíte vedieť vy, ale na základe toho, aké od nás informácie dostanete, aké benefity môžete mať, veľmi rýchlo zistíte, ktoré pre vás riešenie správne. Čiže pamätajte si heslo krok 1 a krok 2. Vaši priatelia vám to videjko veľmi radi pošlo. Takže, pokiaľ sa rozhodnete byť iba konzumentom, už ako konzument získavate od nás obrovské benefity, a to produkty v hodnote 431 eur gratis ročne. Pokiaľ ste na pozícii biznisovej, aj keby ste nepracovali, pokiaľ ste na pozícii klientskej, získate produkty gratis v hodnote 124 eur v rámci celého roka, pokiaľ ste pravidelným zákazníkom, pretože o svoje zdravie sa netreba starať raz za rok, ale počas celého roku po trošičku. Taktiež pre našich klientov alebo pre ľudí, ktorí nie sú tak aktívni v biznise, my im veľmi radi pomôžeme zarobiť nejaké tie drobné peniažky, relatívne drobné, môžu byť aj vôbec nedrobné, v podobe 5 až 2% do 6. hĺbky, čo ale môže dokonca vytvoriť väčšinou. Na začiatku pre človeka to môže byť 20, 50, 70 eur, aby si urobil väčšiu zľavu na produkty, ale naozaj to môže byť aj tak, že pokiaľ má aktívnu štruktúru, tak naozaj tie peniaze môžu byť až do hodnoty 3200 eur. A samozrejme, pokiaľ vy predstavíte niekomu projekt, tak aj za to vaše predstavenie, za tú vašu prácu, že napríklad ste pozvali človeka dneska na prezentáciu, on sa rozhodne stať vašim partnerom, tak za to, že ste tú akciu urobili, firma vám tiež veľmi rada zaplatí províziu od veľkosti danej objednávky kupujúcej osoby pri registrácii. Keď už tak si tak očúchate, že dobre to je, asi to, produkty sú dobré, partia je celkom dobrá, skvelé veci nás tu učia, máme také skvelé webináry, školenia, celkom dobre knihy čítame, vidím, že to naozaj funguje, možno sa rozhodnete podnikať. Keď sa rozhodnete podnikať, tak výška vašej výplaty bude závisieť od toho, koľko reálne zákazníkov alebo partnerov vy máte v svojej sieti. Nechcem zachádzať do nejakých takých detailov, ale vždy veľmi rada sa pozostavím pri pozícii executive leader, kde máte približne v svojej štruktúre taký 50-členný tím.
môžu to byť vaši priami ľudia, ale môžu to byť už ľudia vašich ľudí a tak ďalej. Pri takom 50-člennom týme máte približne výplatu 625 eur, od 600 do 800 z praxe a v podstate môžete už mať nárok aj na firemné vozidlo pri tejto pozícii, pri trošku vyššom obrate, ale pri tejto pozícii. A v podstate ja tak akoby keď pozorujem, čo sa momentálne deje na svete, a môj muž niekedy robil dávno v realitke a pozoroval taký ten, akoby taký ten trend, že mladé rodiny alebo páry si brali jednu hypotéku, jeden byt na hypotéku, kde bývali a druhý byt na hypotéku, vlastne ktorú prenajímali, druhú hypotéku splácali nejakých 30 rokov a potom po 30 rokov ten byt už bol ich a oni potom ho mohli prenajímať a vlastne tie peniaze, ktoré im prichádzali, tak v budúcnosti teda im budú prichádzať, lebo ešte sa to vôbec nestalo, tak vlastne tie peniaze už budú ich a nebudú vlastne na hypotéku. A stále, keď sme sa pozerali na to, že vlastne aké byty kupujú a v Bratislave taký byt stal 100-150 akoby tisíc, od vlastne od 60 do 150 tisíc, tak aj tak ten vlastne bytík vlastne prenajímali cca za 500 eur. Z čoho boli možno tam 120 náklady na elektrínu a tak ďalej, nejakých možno 380 im ostávalo. A že by celý ten proces vlastne absolvovali, tak potrebovali na to 30 rokov, áno. A to je, keď mi ľudia prídu a povedia, že inú, že kde zoberiem 50 zákazníkov, však to absolútne nie je možné, to je šialené. Vlastne tých 620 eur vôbec nie je tak veľa. Myslím si, že v dnešnej dobe 625 eur pre mnohých ľudí je veľmi zaujímavá doplnková čiastka, pretože viem, že dokonca v úspešných korporátoch ľudia, ktorí momentálne sú na home office, tak im boli posekané platy približne o 30%. Aj keď zarábali napríklad 1500, tak teraz išli o 30% dole, tak zarábajú 1000 v hrubom. Takže naozaj tie náklady, tá životná úroveň klesla. Takže pre mnohých ľudí extra niekoľko stoviek mesačne bude absolútnym luxusom a verím tomu, že aj keby neboli schopní na začiatku mať s tým 50 ľudí, pretože nepoznajú tú prácu, nevedia, čo majú robiť, tak my máme tak geniálny školiaci systém, že na tú pozíciu executive leadera ich vieme reálne dostať od 2 mesiacov do 6 mesiacov na základe toho, aké majú zaangažovanie. Takže myslím si, že dostať sa na extra peniaze a k tomu extra auto, ktoré pri tejto pozícii je BMW i3, kombík alebo klasická limuzinka, myslím si, že je veľmi slušné. A keď poviete danému človeku, že on nepotrebuje do toho investovať žiadne obrovské peniaze, že môže si začať budovať vlastné podnikanie v prvom rade bez investícií, bez rizika, bez zaťaženie vlastnej rodiny a na čiastočný úväzok popri práci s absolútnym coachingom gratis, ja by som potom skočila ako poudenú. Neviem ako vy. Ale coaching gratis, za čo si väčšinou platíte, keď chcete byť úspešný. Chcete byť úspešný na Instagrame, musíte si kúpiť školu na Instagrame. Chcete byť úspešný speaker, musíte si kúpiť školu. Chcete byť dobrý v online, musíte si kúpiť školu. Chcete ísť cvičiť a byť pekný, musíte si zaplatiť trenera. Každá služba sa platí. Tu máte coaching gratis. To je najväčšie know-how. Tu máte podnikanie bez investícií, pretože kúpiť si produkty na vlastnú potrebu, to nie je investícia. Tu si kúpujem produkty pre vlastnú potrebu, pretože moja mamina možno má nábeh na COVID, pretože moje dieťa chcem, aby nemalo sople, pretože môj muž je v kuse v strese, pretože ja v noci nespím, pretože rozmýšľam, ako to celé zvládnem. Áno, alebo som pribrala cez Vianoce a chcem kudnúť, potrebujem detox. Čiže tie produkty potrebujem pre vlastné zdravie, aby som ochránil svoju vlastnú rodinu. Coaching mám gratis, investície mám nulové, a podnikám bez rizika, podnikám na čiastočný úväzok, nemusím ponechať školu, môžem podnikať niekoľko hodín týždenne a po niekoľkých mesiacoch sa dostať na takýto plat. Táto pozícia pre mňa naozaj taká kľúčová, preto o nej tak dlho hovorím. Samozrejme, potom prichádzajú krajšie pozície, manažerská, s dovolenkami. Čakáme, kedy otvoria hranice, aby sme na dovolenky mohli ísť. Pozície direktorské, ktoré sú naozaj ešte s ďalšou doplnkovou dovolenkou, ešte s luxusnejšími autami a krajšími zárobkami. Tie naozaj senior manažerské až direktorské pozície, to sú už pozície, kde ľudia naozaj majú možnosť nechať svoju reálnu prácu bokom
hovoríme to, že dať výpoveď svojmu šéfovi a začať podnikať naplno v Duolife. A najrychlejší direktor v mojom týme, myslím si, že bol za rok, rok a mesiac. Momentálne v našom týme, len v našom týme, len v mojom týme 5 direktorov, najvyššia pozícia international director, pod etikama mamička s tromi deťmi, mamička s tromi deťmi. Máme jedného national directora, máme 3 regional directorov, už som prestala rátať, koľko máme senior manažerov, asi 6, máme už asi 15 regional manažerov a naozaj, naozaj tento rok bude ešte väčší rast, pretože situácia sa nemení. Ľudia začínajú si uvedomovať, že keď aj chceli sa vrátiť k bežnému životu, vrátiť sa do svojich takých zabehaných koľaj, tak jednoducho to pre nich už nie je akoby reálne, aspoň v najbližšej dobe. A čím viac sa opierajú a čím viac ľudí začína chápať, že potrebuje extra príjem. A toto je výborná príležitosť. Samozrejme, direktora, my to nekončí, máme to ešte vice prezidentov, ale keď ukazujem výplaty vice prezidentov, tak pre mojich ľudí to je už až také, že scary movie, že je to taký strašiak, že to nemôže byť reálne, to už nemôže byť ani legálne. Takže, ale áno, legálne to je. Máme na máme v rámci týmu vlastne momentálne jedného vice prezidenta. Je to náš priamy upline Tomáš Zabava, človek, ktorý 17 rokov pracoval v korporáte, ale musel dostať zápal srdca a skolabovať zdravotne tak, kedy sa začal zamýšľať nad svojim životom a rozhodol sa ho meniť. Takže moja vám taká akoby poslanie je, nečakajte, kým váš naozaj život zatlačí do úplne takého rohu, že kedy vám nič iné nebude ostávať, len naozaj začať niečo riešiť. Priatelia, ideme do finále. Samozrejme, pokiaľ ste rýchli, máte skúsenosti, môžete to sledeť ešte extra bonusy za rýchlosť, za prvú a za druhú pozíciu. Čiže čo vlastne o tom celom to je, rozhodnite sami, aká je vaša potreba. Či chcete len produkty gratis, či chcete niečo privyrobiť, či chcete už aj auto, či chcete vyššie výplaty, alebo či chcete naozaj kariéru a budovať to podnikanie. Vieme ako na to, už len vychádzajúc z toho, že máme skúsenosti a výsledky. Čiže keď vám niekto niečo ponúka, a v kooperácii, pozrite sa v kooperácii, s akými ľuďmi je, že či sú tam ľudia, ktorí výsledky majú, či naozaj vám vedia naučiť, a to naozaj ste na mieste, kde máme tak absolútne geniálny leadership v akékoľvek línie, dokonca naši upline, ktorí s nami pracujú na každý boží deň, že jednoducho vám vieme zabezpečiť informácie, ktoré vy potrebujete k svojmu rastu deň čo deň. Bez ohľadu na to, že máme fantastické online nástroje, ktoré nielen vedia generovať nové lídy a nových klientov, ale vedia aj školiť už ľudí, ktorí sa rozhodnú s nami byť. Takže priatelia, moja otázka je, áno, slajdik, kde dostávame autička. Tu sme my, toto je asi pred rokom a pol a tie všetky auta s červenými mášľami vôbec nie sú akože, to sú auta, ktoré boli v daný deň, daný mesiac odovzdané, bolo ich vtedy, myslím si, že viac ako 35. Bolo to šialenstvo, že sa tam fotili a tak ďalej, tu máme majiteľov firmy a samozrejme tu máme našich lídrov a tu zhodou okolností som ja s mojim mužom a s našim ešte maličkým synčekom, už teraz je obrovský. OK, chodíme na dovolenky ako benefit, už keď dobre robíme, tak nech si ideme oddychnúť. Tie dovolenky sú naozaj úžasné, sú stále vo 5-star resorts, all inclusive, prijete sa naozaj vy sami alebo svojou rodinou naozaj chillnúť, užiť si váš tým a užiť si vlastne dovolenku s nimi a oddychnúť si po tvrdej práce. Naša posledná dovolenka bola pred rokom a niečo v októbri pred minulého roku. A mali sme ísť do Turecka v októbri, ale tak nebolo, a tak čakáme, keď otvoria hranice, aby sme mohli byť. Samozrejme, exotické dovolenky. A dokonca máme investičný projekt, kde sme spolu partnerom, takže keď už by ste veľmi veľa v Duolife zarobili a chcete bezpečne investovať, tak to je projekt takého eko rekreačných apartmánov vo výsledu Vita Smart Apartments. A toto napríklad je projekt, ktorý viete ponúknuť ľuďom, ktorí by nechceli podnikať z Duolife, ale chcú bezpečne investovať, tak to je jeden z projektov. A veľmi veľké množstvo ľudí povie, OK, projekt je super, ale či na to mám? Už som veľakrát spomínala, že máme fantastické školenie, že máme fantastický leadership, že tých naozaj ľudí prevádzame z bodu B do bodu B, C, D, E, kam sa rozhodnú až ísť. Fantastické online nástroje, fantastické prezentácie, za normálnych okolností v bežnom svete aj offline-ové, momentálne hlavne online-ové.
online a offline kluby, vlastne konferencie zdravia. A robíme teraz online podujatia, kde ukazujeme biznis možnosti, sú to také celodňové akcie, volajú sa BDS. A veľmi som šťastná, že máme aj online coaching s profesionálnymi koučkami, ktoré v podstate vzdelávajú ľudí po celej Európe. A v minulosti to boli, a verím, že sa k tomu vrátime, trojdňové podujatia LDS, Leadership Development Seminars. Teraz sú to v podstate také jednodňové edukempy. Mali sme prvý aj so slovenským tlmočením v novembri a mal obrovský úspech a najbližší by mal byť vo februári, čiže čakáme na termíny a veľmi radi vás na ňu pozveme. Celý deň naozaj prepracovanie blokov rôznych takýchto neúplne pozitívnych vecí, ktoré nás podporujú v našej hlave a nastavenie sa na svoje ciele, na svoje sny, ktoré môžu byť v rámci DLF a vôbec nemusia byť. Einstein povedal, že bláznostvo robiť stále to isté, očakávať iné výsledky. Takže priatelia, pokiaľ chcete ísť ďalej, pokiaľ sa chcete posunúť, pokiaľ nie ste úplne spokojní tam, kde sa nachádzate, je tu dve možnosti. Môžete robiť to isté a čakať, že sa to zmení, alebo zmeniť nejakú tú paradigmu, tú formulku a začať robiť niečo iné a pozrieť sa, že čo vám to prinesie. Hlavne, keď na to skoro minimálne, ako pre vás žiadne rizika, ale investícia vášho času. A pozývam vás, aby ste sa hlbšie pozreli do nášho projektu, pozreli sa na nástroje, ktoré máme, na spôsob, akým robíme. Máme naozaj množstvo videí, do hodiny času, aké by som sa chcela, ja sa nezmestím. Mojou úlohou bolo vám odovzdať taký prvý moment, aby ste si všimli, že aha, dobre, niečo zaujímavé. Chcem o tom vedieť viac a ľudia, ktorí vás tu máte, cez BHS Business Help System, ktoré máme, vám naposielajú množstvo zaujímavého materiálu. Stačí si len popýtať, aby ste sa pozreli na čo to je vlastne soft marketing do hĺbky, čo naše produkty, aké majú zloženie, prezentácie s našimi možno lekármi, ambasadormi, možno sa pozrieť na našich trénerov, čo sú to vlastne zač, akým spôsobom školia, aké online nástroje máme, ako môžeme vlastne generovať globálny biznis, ako môžeme generovať globálnych zákazníkov. Sú to všetko veci, ktoré sú veľmi zaujímavé a chce to len váš čas a chuť si nájsť také akoby čas na to, aby ste si vytvorili na to naozaj názor, čo to všetko je a s čím to celé je. Ale zároveň vám poviem, nečakajte dlho, pretože tento rok pre nás bude úplne pecka. Máme ďalší plán nárastu minimálne dvojnásobok momentálne, čo DLF je. A to naozaj bude ešte bližných 6 mesiacov na základe projektov, ktoré momentálne pracujeme. Takže máte dve možnosti byť súčasťou tej takej, viete, tej takej vlny, ktorá proste váš surf akoby vyniesie hore, alebo môžete byť pozorovateľom a povedať si o tak o rok alebo o dva, prečo som do toho nešiel teraz. Takže to sú naše koučky, Beata Kapcevič, Joana Gdanec, fantastické baby, veľké profesionálky Segri. Máme knihu Soft Marketing, ďalšia možnosť, ako si naštudovať o tom, o čom vlastne náš projekt je. Či Soft Marketing funguje, to už som spomínala. Áno, toto je raz za posledné. Zase nám tam niekto chodí. Sekundičku vypnem. Marian Mikla, mal mikrofónik zapnutý. Takže a vynikujúce výsledky. Brás za posledných 4 roky 772%. A teraz mi to nechce prepínať, áno. A už to je malé číslo, už viac ako 600 ľudí na pozíciách, regionál manažer a vice prezident a viac ako 500 aut už momentálne odovzdaných. A ako som spomínala, čaká nás momentum v rokoch 2021-2022. Takže čo potrebujete preto spraviť, je rozhodnúť sa vyskúšať produkty, a zistiť, či v vašom okolí sú aspoň traja ľudia, ktorí myslia podobne ako vy a chcú zarábať, pomôcť iným spraviť to isté, získať auto, ísť s nami na dovolenku, ako náhle sa otvoria hranice a vytvoriť si stále životný štýl. Dokonca úplne mega vec, priatelia, viete si, vašu, keď niekto povie, že no aby som išiel, tá investícia, no to ja neviem. Máme špeciálny program, kde za 30 dní si vrátite komplexnú investíciu, ktorú dáte pri svojom prvej objednávke.
geniálna vec, získate group lídra, čiže vy a traja vaši priatelia pri takej istej objednávke a máte vašu investíciu 100% naspäť, čo je plná pecka. Ukážte mi biznis, kde si viete vrátiť svoju prvú investíciu za 30 dní od začatia podnikania. Väčšinou ľudia také robia, že plán návraty nákladov na 5 rokov. Ja hovorím, máme plán návraty nákladov za 30 dní. Dobre či dobré? Čakám na vaše púska v komentári. Takže poďme si plniť naše sny, pretože čo nám iné ostáva, ako si začať konečne plniť na to sny, konečne na to máme čas, už nemôžeme mať žiadne výhovorky. Aha, mám veľa práce, a proste lietam po svete, sedíme doma, môžeme ísť na prechádzku, proste teraz je ten čas začať študovať, začať makať online, využiť ten čas na to, keď ostatní nariekajú na to, aby si zveľadiť svoj život, že keď toto raz skončí, lebo on to skončí, on to nemôže byť na veky, hranice otvoria, domy otvoria a vy vidíte šťastlivé, pôjdete si vyzvednúť svoj nový Mercedesik alebo BMWčko a budete zdraví, lebo ste sa starali o seba, pili veľa vody, pili vodu s chlorofilom, pili vitamín C a dýchali svieži vzduch, či už na balkóne alebo v lokálnej prírode, ale ste zarábali online a teraz môžete ísť minimálne na polročnú dovolenku a pretože už viete, ako zarábať online, tak môžete kľudne takto robiť z Bali, odkiaľkoľvek, kde je online pripojenie. Kto má rád zimu, samozrejme aj z Alp. Stačí, že tam budete mať Wi-Fi, pretože už budete vedieť, ako robiť online. Že priatelia, a srdiečka mám, posielajú, že super mi píšete. Vy ste aký super. Pluska, srdiečka, vy ste zlatí. Priatelia, ja som to stihla do hodiny, ale som začala 7:03. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Samozrejme, nahrávku ukladám. Pošlem vašim lídrom, ktorí vás tu mali. Kľudne zdieľajte, šerujte. Vlastne budem mať ako otvorený link na svojom YouTube, takže zdieľajte, šerujte a ďakujem, krásne slovo, ďakujem za inšpiratívny webinár. Super. Priatelia, píšte vašim ľuďom, ktorí vás sem pozvali. Nečakajte, pretože minimálne si vypýtajte krok číslo 1 a krok číslo 2, aby ste vedeli, že čo máte ďalej robiť. Ja sa na vás teším už v budúci týždeň. Určite si dohodneme s vašimi lídrami ďalší webinárik, lebo vidím, že štartuje nový rok a je potreba. A ešte už skončili sviatky a všetci chcú niečo robiť, takže jednoznačne to využijeme. Stopujem nahrávanie.